Má to vůbec význam? Resuscitovat takmer mrtvého a potom ho ještě takto trápit. Zuza, okamžitě s tím prestaň. Prečo? Lebo mám pravdu? Žiaľ, vždy hovorím pravdu. Lebo som slúbil jeho manželke, že pán Rúžička bude žiť tak dlho, ako to bude len možné. Uh-huh. No, niekedy je pokojná smrť lepšia ako ťažký život v bolestiach. Ako jeho žena miluje, nemal by mu predlžovať utrpenie. Čakajú spolu dieťa. Ona čaká. Jeho už nič nečaká, len svätý pokoj. Si jeho lekár, mal by si jej to vysvetliť. Ale ona to všetko vie, ale aj tak si želá, aby sa dožil svojho syna, keďže ho nebude vychovávať. Aha. Dobre, tak jej to vysvetlím ja. Opováž sa. Ani necekneš, zakazujem ti to. Prečo? Lebo máš pravdu. Ale ani pani Rúžičková ju nechce počuť. A my by sme to mali rešpektovať. A pomôž mi.